teraz sedíte buď v aute, alebo niekde, kde sa ňom môžete vystrieť a nemôžete si zatancovať, lebo my sme si tu dali takú diskotéku. Jedno kvalitné Azon, to sme si tu strúhli. Ja mám taký pocit, že to čo skoro uvidíte aj na webe. Baby don't lie. Náš frešer pre tento týždeň Gwen Stefani.